Víte vás Martin, no Majky, lepšie povedané. A toto je Modern Craft. To je môj modpack, ktorý som vytvoril. Dám do popisu, keď bude hotový. Ešte nie je hotový, takže tak. To si všimnete, to som vás skúšal. Čo to mám? Race, minimap a tie tri už sú, iba na to, aby mi to išlo. Race minimap som zdal preto, lebo chcem začať survival a budem z Race minimap aj z Modern Craft. Už dám všetky tie módy do Modern Craft, tak to bude taký survival, že Modern Craft a ešte proste veď chápete ma. Takto a toto dáme Modern Craft. Create new word. Musím veľmi to povedať. Rýchlo, naštudować rýchlo, naštudować No, czekał te lagi. Music. Jasne. Brightness. Poczekaj. Gdzie to jest? No, a tu są wszystkie. Słoneczne sobie nie chcę, ale to już jest tak. Ale mi to nic. Muszę... Max FPS, które są co? No... Jej, manaczku! Mam bardzo coś na kształtem, co też będą nasze lagi. No właśnie, czy lagi. Widzicie, jakie lagi są? Spójrzcie to na... Ja się na to tutaj. Oj! Ja się serdecznie rozprawiam. No, już to super, lepiej to co znaczy dało. No to tylko to nie. Poczka. To si pamätám, keď som si sem dal taký mod, som to začala sériu, neviem, či to dal na YouTube asi nie. No vlastne modpack, ale toto tam bolo. Presne taký si svetený, ktorý vygeneroval. Nevadí. Ale tam je drevko. Drevko na pečku. Ešte to bude veľa modov, takže neviem ako to bude hľadať notebook, ale mám notebook, nie PC. A mám to silný notebook, aby mi to utiahlo. Takže tak. Rýchlo. Práve 9 hodín. Ráno. Budem teraz sa veľmi ťažiť, čo tam bolo? Yes, trhlina. Nespadne tam. Nie. Dobre, si sem dám waypoint. Trhlina. Trhlina. Dobre. Zažijeme drevko, aby sme sa mohli zakolúkať. Idem si dať
nebojte sa, bude to dekapitátor. Neviem, ale v dnešnej dobe je slávnejšie mať tie mody, než toto si dám. Takto polovičku nechcem míňať, že som dobré. Tak teraz idem sa prechádzať. Tak to volá. Takže ja zabudem na to, mám nič. Poďte sa viem. Tak sa to volá v češtine, to som ešte nevidel. Takové boby. Boby, dobre, že bobky. To máme trhlinku. Počkaj, som chcela. Počkajte chvíľočka, si to musím nastaviť. Dobre, som späť. Takže vykraftíme crafting. Trošku sa mi to robilo. Mám myšku teraz na gauči, som na gauči. Dobre to. Ešte mi stúli. A naozaj, keď presiahneme, no keď bude 100 odberateľov, tak chystám špeciál. Môžete tešiť, ale musí byť 100 odberateľov. A ešte... Počkajte, musím to strihnúť. Dobre, som späť. Hej! Toto. Dám sem, takto... Tak. Dobre, som tu. Otravujem. Takže ja sa inak sedám sem. Toto vyrobíme tyčičky. Vieme, čo som chcel. Takže takto. Nezabudte, som spravil chybu. Ja som si mohol vyťažiť cobblestone a to je jedno. No aj zase nešala, ako to potrebujem, takže to vyťažiť. No ale pozor, pretože by si to podstate máte. Som nakopal. Ty psíka. Keď dáte 2 lajky, tak budem natáčať ďalší diel. Alebo 5 lajkov. Je to jedno. Buď 5 alebo 2 lajky. Budem natáčať ďalší. Tu si zakoríme s tým aspoň. Nie, dám 5 lajkov, ale bude 5 lajkov. A tak budem natáčať žiadny celý mod na Modern Craft. Neviem, čo by ste chceli. No teda úvodný diel, takže povedzte, mám začať sériu z Modern Craftu. To som si nepovedal, že to je úvodný diel, čo? Nechyba. Jestli to kusek laguje, alebo aj podzemie sa chcem pýtať. Neviem, či sa to všetko robí. Zase ideme do tej trhlínky, odrazíme, keď nemáme skoro vôbec žiadne vybavenie. Kupiecké, bože, craftingu. A robíme si piecku. Teraz sa zakojujem s týmto a urobím si točičky. Čo toto tam môžeš dať? Čo veď pôjdime, je? Jeden čarkuj. Ja si idem spraviť kam... Ne. Že...
máš víčko. Robíme styčičky. Sem. Všetko. Styčky. Ešte to nedám. Musím si spraviť poriadok týmne. Takto. Chcem nasuť. Dobre. Začátku. No dobre, nemôžu robiť ono. Takto. Sekerka. Viete, že som si minul ináč drevo na sekeru, ale čo? Drevo je drevo. Aj tu veľa dreva. To si nevšimáte, ak to počujete. Mama jednúka. No, prišla teraz jednúka. Drevené uhličko. Som späť. Sestra prišla. A vidíte, že mám na druhú stranu hlavu. To mám taký spineček. To je predná časť. Vidíte? Som vám s ním ukázal, nevadí. Takže a to. A chcem sa ísť pozerať tie trhlinky. Ale neviem, či ešte máme. Viete, že napíšte mi pod video, či mám ísť do trhliny. Zatiaľ je tu mám taká video. Neviem, či to vidíte, tak to budem počkať. Ešte priestopu. Neviem, prečo robím dvakrát, ale to je jedno. Ja som vám vravel. No to presne, to má ona. No čo som bol? No vidíte, tu je to železo. Tu tam bolo to železo. Čakaj, to prvé. Aj. Tak. Mináčku, panebičku. To vidíte. Choď hore. Som späť. Bude veľa strihov. Som späť. Serač. Som to začala kopať. Bude to začalo logovať. No to som dole. Takto krásne dole. A to počnem po skripcu, ale neviem, kde sú. A mám tu na hyper. Tak to alebo to dám. Tak na stavečku to bolo. Ešte hrozne to nedám. Takto. Dobre. Som vyberavý. Iba na 60 sú diamanty. Joj, veľa, sa prepáčte. Bum. A ja som presne to rozbil. No super, ja to nemám. No, tak vás zbytočne nebudem robiť. No super. No super. Ešte som to robil. Potom. Ty kokos. Dobra.
Vidíte niečo hore? Blázne, ja som kľavý. Čože? To je bezpečnejšie. Dobre, tak ste vám to hovorili. Crafting guide. Tak budeme tu mať viac skrinka. Tak si to takto vykopem za celú stenu. Potom ešte túto tu. Potom ešte raz. A ešte tu ešte raz. A môžeme byť tu na stenke. Potom sa môžeme osťahovať, keď mi napíšete. A zrobím to byť v stenke. To by bolo na prč. Mohol ako si na to ešte dávajte. Poriadok. Teraz to budeme môžem vydať. Čili vydať tak. Nedela. Alebo vidíte, mal som dozvedať. No, výška 63. To je strašne málo. Počkaj, vo výške 20 sú diamanty a vedie. Čiže celko. To je sa rozhodnúť tak. Naše sa odhodnúť. Ja sa zabudním. Dobre, idem to zakopať. Neviem, či je zostane. Nie to tak miasto. Takže ja ešte stále budem musieť kopať. Dobre, to ešte raz vykopem. Trošku sa nakratšie túto cenu, potom je naši druhý. Som že tu mám bude niekde diela potom. Chcem takto kopať. Ja už som tam chcel dať počkať. Takže toto. Baik lagi dia, nevadí. Tajne povedzte, ak ste to tu pozerali, povedzte, či mám, tak vy viete čo. Natáčať ja myslím, že to je kde byli sú tu niekde. Takže tam ešte raz nemôžem kopať do ruky. Tak,
Dobre som to vyriešil. Teraz môžem povedať helikopter. Może bežím na 15, no, tak mám 20 FPS, bežím na 3 zámy. No to sa veľmi bojím popadnúť seba. Ježiš, našli to podal tú tlačku. Teraz bum. Teraz. Takže si pridám mod, určite si ho pridám, že to oné. By sa mi to prehádzovalo, keby sa mi to zničilo na ešte jedno. Tak by sa mi to prehádzalo. To si tam pridám. Neviem, čo to je veľa. Bude sa aj prejsť na každom kúsku to opäť. Môžem za to. Okay. Jest ten zomboship w ugranej rynku. Osur, dwara. Odchodzę. Jeszcze to było mi się wkładać. Gotowo. To były dwery. Mam takie techniczki. Jeden strasznie nie wiem. Idziemy. Sorry, że się nie rozpędzę. Pardon. Jeszcze musimy robić. To tak wygramy. Nie chcę strajda. Szybko. Ale no tak ma. Razem. Będzie problem. Problem się znaleźć. Coś tylko, coś nie. Abyś to mogli wiedzieć. Ty zbieraj, ale nie zabieraj, jak mogli. Tak pewnie bardzo to sobie dam ten a może będzie oranżowy. House. House to jest na kodownie house, a teraz tak chwilę. Andrew. Som späť to video bude naozaj veľmi. Iba ostajú si to
Tak to už mám, to sa spravil toho testu. Naozaj som spravil dvere aj dve čestky. No to si nevšimnete, že mi to bol. Čakajte, iba to spravím, s tým spravím tieto otvory. Koli. A to je spravím také políčko. Takže mám zemiačko nejaké dáriky. Dám králičku. Yes. Padla. Dve mi stačia. A ja viem, čo mi stačia. Pôjdem rýchlo. Dobre, to mi stačia. Dobre. Hlínu potrebujem. Takže to tam hneď ruke. 4 dní. Dobre, to som spomínal. Samozrejme, že to pošlapu. Tam víš. Biok máme železo. No, až som odal úplne železo. Všetky je dobré, keď viete kraftiť. To nikdy niekoho neomrazí. Počkej, to som... Telesko, to je samozrejme. Dobre. Hotovo. Tak, no 3 potrebujem na chleba, takže jeden by mi nestačili nikam. To si nevšímajte. Každý sa môže pomýliť. Dám som toto. A viete čo, ja už toto ukončím. Uvidíme sa v ďalšieho diela. Takže